Dobrý deň, tento týždeň sme absolvovali dve verejné diskusie tu v Skalici s občanmi mesta k pripravovanému Centru ekologického hospodárstva. Opäť to bolo veľmi emotívne, ale zároveň sme mali možnosť vidieť na jednom mieste ľudí, ktorí sú za tento projekt, ktorí sú radikálne proti, ale aj takí, ktorí si prišli vypočuť informácie a zaujať k tomu postoj. Tak sa spolu so mnou poďte pozrieť na to, ako to vyzeralo. Dneska EÚ nepodporuje spalovne. Najmladšiu spalovne ZEVO sa stávali v 90. rokoch 2013. Ustupuje sa v Európe od spalovania odpadu. EÚ nedáva dotácie na ZEVA kvôli tomu, že západná Európa ich má postavené. Je ich tam 500. Poľsko od 2015. alebo 2013. do 2018. postavilo asi 12 nových. Momentálne ide stavať druhú vlnu, tiež predbežne rátajú s 10. Česká republika, pokiaľ viem, chystá České Budějovice. Za posledných, rozširovalo sa Brno, rozširovali sa Malženice, staval sa Chotíkov. Všade tam, kde nie sú, sa stavajú. A tam, kde sú, neubúdajú s výnimkou naozaj štátov, ktoré to prešvihli. Ale my tam nie sme a ešte veľmi dlho nebudeme. Jak my tam skontrolujeme, či tam tie filtre sa menia tak, jak majú? Ja chápem, áno, že sú tam nejaké tie monitoringy. Jednoducho my vám neveríme. ZEVO, ten komín, má tzv. Automatizovaný monitorovací systém. To je kontinuálne monitorovacie zariadenie, ktoré meria tie látky 24 hodín denne v polhodinových intervaloch. Ja by som chcela len povedať, že limity VHO sú účelom, teda sú zdravotné odporúčania. Ich účel je chrániť zdravie všetkých ľudí, vrátane najcitlivejších skupín, deti, seniori, chorí. Takže ja na to s dovolením, pani Ondrušová, zareagujem. Tie limity vychádzajú práve z tých medicínskych štúdií a z toho, čo navrhuje VHO. A ešte druhá vec, počkajte, Európska únia v porovnaní s celým zvyškom sveta a Slovenská republika, ja toto reálne každý rok pomaly porovnávam, Slovenská republika v porovnaní s Európskou úniou má tieto limity najprísnejšie.